Čaute všetci, ahojte, čaute, čau, čau. V minulom tutoriáli ste mohli vidieť, ako sme si spravili tento kruh s touto žiarou a s týmto rozmazaním. Prvú časť tutoriálu na kruhové logo nájdete v popise videa a myslím, že môžeme pokračovať v druhej časti. Druhá časť bude prevažne založená na nástroji pero, keďže si budeme vystrihovať tieto miesta. A perom je to najjednoduchšie, keďže sme v oblých častiach. Takže môžeme ísť na to. Len si ešte musím trošku rozmyslieť, kde čo budem vystrať. Samozrejme ešte bude záležať veľmi od textu, aký zvolíte. Ja asi zvolím... Asi rovnaké ako je tu, keďže toto sa vystrihuje najjednoduchšie. Takže XT. A... môžeme ísť na to. Prvé písmeno, ktoré tam bude X a to si vložím pomocou fontu, keďže sa to potom jednoduchšie ďalej s tým bude pracovať. Takže dám si X-ko, dám si približnú veľkosť písmena, aby nám sadlo priamo do kruhu. A samozrejme zvolím ešte vhodný font. Tak, dobre, myslím, že by mohol byť tento font. Pravdepodobne vyzerá to použiteľne. Takže vložím si písmeno do rozpracovaného kruhu. Vložím si ho úplne na vrch, tak aby som to mal úplne nad všetkými ostatnými vrstvami. Takže sa s tým potom bude jednoduchšie pracovať. A teraz jednoducho dvojklikom na text si nastavím prekrytie prechodom rovnaké ako som mal na kruhu. Takže naľavo čierna, napravo biela farba a určím si veľkosť a krytie. Keďže som dal text čiernou farbou, tak ho musím prefarbiť na bielu. Takže si dám text bielou farbou, nezabudajte na to, ja som na to zabudol tak trošku momentálne a teraz si znovu nastavím farbu. Myslím, že som to trafil, že sú tie farby rovnaké. Trošku ešte skúsim. Myslím, že teraz je to úplne rovnaká farba. Takže takto to môže ostať. Až na vrchnú časť, keďže vrchná časť nie je biela. Takže si nastavím ešte veľkosť. A znovu si upravím krytie. Dobre. OK. Môžem potvrdiť OK-om. A teraz si potrebujem tento text zrasterovať. Takže si vytvorím nad ním novú vrstvu. Podržím CTRL. Označím si vrchnú vrstvu a označím si text. Tak, aby nám obe vrstvy svietili na modro. Označíme si ich jednoducho iba kliknutím na ne. A pomocou klávesovej skratky CTRL-E si to x-ko jednoducho zrasterujeme. Teraz si dáme nástroj pero a takto si označíme miesto, ktoré chceme vystrihnúť alebo nejak zmeniť. Kliknem pravým, dám vytvoriť výber, tu nič nebudem meniť, všetko stáva rovnaké, potvrdím OK-om a jednoducho vymažem tú vrchnú časť x-ka, aby nám to zbytočne neprečnievalo cez ten kruh. Samozrejme to môžete mazať aj gumou, ale perom to je taktiež jednoduché a rýchle. OK, takže takto si podmazujem tie konce, aby nám nikde neprečnievali. Vytvoriť výber, 0 obrazových bodov, nič sa nemení, všetko stáva rovnaké. Takto si to vymažem a X by sme už mali. Teraz si myslím, že môžeme ísť na to E. E si spravím asi podobne, ako som ho robil tu, keďže to je asi najjednoduchšie. Takže zazumujem si to skoro úplne blízko, aby som čo najlepšie videl. Nájdem si vrstvu s kruhom, čiže túto vrstvu. Zakliknem si ju a perom si označím miesta, ktoré chcem vystrihovať. Natiahnem si čiaru, ak je náhodou nakrivo. Podržaním CTRL a kliknutím na bod, jeden bod, ktorý si zvolíme. Dokážeme čiaru vyrovnať alebo ohnúť alebo s ňou robiť čokoľvek. Takže takto si označím tie miesta, ktoré chcem vystrihnúť. Kliknem pravým, dám vytvoriť výber. Nič nezmením a klasicky deletom odmažem
tú časť, ktorú tam nechcem. Vidím, že tu som to trošku zle odrezal, takže znovu si to rovnakým spôsobom odrežem. OK, delete, ctrl d. Ak náhodou neviete používať nástroj pero, tak na mojom kanáli nájdete tutoriál, ako vyrezávať nástrojom pero. Takže možno by vám ten tutoriál pomohol, tak si ho môžete skúsiť pozrieť. Dobre, takto som si teraz doladil tie odstrihnuté časti a takto to teraz spravím na všetkých miestach, ktoré chcem vystrihnúť. Vytvoriť výber, 0 obrazových bodov, delete. Viac menej je to strašne jednoduché, nie je na tom nič zložité. Práca na pár minút. Len sa s tým treba trošku pohrať, ak chcete mať presné a rovné čiary. Myslím, že to môžem vrátiť. Dobre, trošku odzumujem, skontrolujem veľkosť medzier. Vidím, že tu najväčšie ako tu, čiže tu si ešte približne takýto kúsok vystrihnem. Skôr než to budem vystrihovať, si ešte zmením to označenie, lebo sa mi nezdalo, že to bolo úplne rovné. Vytvoriť výber, nič sa nemení, delete, ctrl minus, minus, minus. Myslím, že už sú medzery skoro rovnako veľké. Takže znovu si to označím a znovu menší kúsok vystrihnem. Vytvoriť výber, nič sa nemení, delete, ctrl minus, minus, minus. Myslím, že už sú medzery dostatočne veľké a rovnaké. A môžem si teraz ďalej dorobiť to E. Takže poďme na to. Vytvorím si novú vrstvu pod vrstvu s kruhom, čiže pod touto vrstvou si vytvorím novú vrstvu a znovu budeme pokračovať perom. Čiže kliknem si sem, nastavím si čiaru tak, aby mi išla zarovno. Dobre, teraz si môžem kliknúť sem, znovu sem, znovu si upravím čiaru ako chcem a napríklad takto späť. Spojím si dve konce, tak aby mi vznikol celok, celé označenie. Kliknem pravým, vytvoriť výber, 0 obrazových bodov, nič sa nemení. Vytvorí sa mi takýto výber. A teraz jednoduchou plechovkou farby, čo je klávesová skratka G, vlejem do tohto výberu bielu farbu. Trošku si to teraz upravím, tak aby mi to išlo presne a aby som mal tie konce hlavne spojené. A aby táto čiara bola taktiež rovná. Dvojklikom na vrstvu si otvorím štýl vrstvy a znovu si nájdem prechod, prekryť prechodom, lenže teraz vidíme, že máme farby naopak. Alebo viac menej nemáme ich naopak, máme ich správne. Čiže teraz si len zmením krytie. Tak aby nám to sedelo úplne. Čiže takto napríklad, myslím, že to úplne skvelo sadlo. Aj keď myslím, že tu vidím čiaru, takže znovu si dvojklikom spustím štýl vrstvy a ešte to jemne upravím. Dobre, myslím, že tam už tá čiara nie je, takže sa môžem vrátiť ďalej a pokračovať. Túto vrstvu si môžem zduplikovať, čo mi uľahčí prácu tým, že nebudem musieť stále vytvárať nový prechod, len si ho potom upravím viac menej. Takže zduplikujem si vrstvu, pôvodnú vrstvu si vymažem a môžem natiahnuť ďalšiu časť písmena E. Takže kliknem si sem dole a približne takto si môžem vytvoriť ďalšiu časť. Len teraz rozmýšľam, že ako. Približne asi takto, nebudem nad tým veľmi polemizovať. Dobre. Znovu si spojím obe konce, kliknem pravým, dám vytvoriť výber, nič sa nemení a znovu si tam vlejem bielu farbu. Teraz len dvojklikom spustím štýl vrstvy, nájdem si prechod a nastavím si jeho uhol. Keďže sme teraz v inom uhle, ako sme boli predtým a potrebujem, aby nám vyšla sivá farba zo spodnej strany smerom k hornej,
tak si musíme zmeniť uhol.